Komunikačný dizajn by nebol predstavený v úplnosti, keby sme vynechali isté také možno okrajové disciplíny, ktoré ale veľmi významne ovplyvňujú náš život. Jednou z nich sú napríklad multimédia. Samozrejme, že tvorba multimédií je taká oveľa širšia záležitosť. Je na pomedzi rôznych disciplín, odborov. Ale ak hovoríme špeciálne o komunikácii a multimédiách, tak máme na mysli naozaj takú tvorbu, neviem, webových stránok alebo rôznych grafických rozhraní. Takže tie multimédia určite do prezentácie komunikačného dizajnu patria. Druhou oblasťou, ktorú ešte v múzeu nemáme až tak zastúpenú, ale cítili sme, že už chceme návštevníkom expozície povedať, že je to tu a je to veľmi dôležitá súčasť nášho života a je to komunikácia v priestore. Myslíme tým rôzne, napríklad rôzne pútače, rôzne architektonické realizácie, ktoré sa týkajú aj komunikácie, teda nesú nejakú informáciu, alebo sú to niekedy až také sochárske realizácie niekedy. A je tu veľmi dôležitá, zaujímavá disciplína, to je výstavný dizajn alebo dizajn expozícií. Tieto časti máme zatiaľ spracované len tak okrajovo. Začali sme veľmi dobre budovať už tú zbierku multimédií. Tam spolukurátor Maroš Brojo začal zbierať hry. Tak pre mňa je fascinujúce to hrabanie sa v tej histórii, akoby taká tá mediálna archeológia, alebo neviem, ako myslím, že Siegfried Žilinský to tak nazýva, mediálna archeológia, kde vlastne sa nehrabe človek v zemi, ale hrabe sa na internete a v kazetách a v CD-čkách a rozpráva sa s tými tvorcami a hľadá nejakých pamätníkov, ktorí by o tom vedeli niečo porozprávať. No a tým, že na Slovensku sa tomu venuje celkom dosť málo ľudí, tak je tu vlastne príležitosť akoby zmapovať jednu veľmi dôležitú časť nášho kultúrneho dedičstva a našej histórie. No a za posledný rok, dva, tri, myslím, že už to pomaly 3 roky, sa nám podarilo vytvoriť naozaj obrovskú databázu počítačových hier, ktoré vznikli na Slovensku. Momentálne ich evidujeme takmer 900. A z toho ranného obdobia okolo 60-70 titulov, ktoré vznikli práve na tieto 8-bitové počítače. Veľmi zaujímavou ukážkou toho, čo do Múzea dizajnu v rámci multimédií patrí, je lookbook Jana Šicka. Ten lookbook to je vlastne taká interaktívna digitálna kniha, ktorá je alternatívou k tým klasickým knihám. Je to prezentačné video, ale samozrejme interaktívne, ktoré vzniklo v spolupráci so Slovak Fashion Council. Ukážkou toho historického dizajnu je to možno taká paralela k tomu Identu, RTVS-ky, sú vybrané práce Pavla Blaža. Je to vlastne starší dizajner, ktorý je známy svojou knižnou tvorbou, ale tu ukazujeme také zaujímavé diela. Sú to také televízne predely alebo napríklad pozadie pre televíznu reláciu venovanú vede a technike. Máme tu Ident RTVS, aby teda ľudia videli, že naozaj to, čo vidia každodenne na obrazovkách, tak museli vytvoriť dizajnéri. Je to naozaj sofistikovaná tvorba. Sú tu niektoré animácie od OV Pictures. RTVS uvádza hudobné ceny Rádia FM a Rádia Devín
Radiohead Awards. Rádiohlavy 2017. My obidve vystupujeme pod menom OV Pictures od roku 2010. Je to meno našej značky. A teraz už viac používame asi to, že pôvodne to vzniklo ako OV, ako prípona ženského mena na Slovensku. Ale teraz už asi viac používame, aj v logu to máme, ako vajce, ako ovo z latinčiny. Čiže nejaké niečo, čo symbolizuje zrod života, niečo, čo oživuje, takisto ako animácia. Tak my sa predovšetkým sústredíme na vypovedanie alebo rozprávanie príbehov. Čiže to, čo sa snažíme v našej práci aj pri komunikačnom dizajne robiť, je prerozprávať nejaký príbeh alebo nejakú ideu. Čiže všetko vychádza a definuje, aj tá inšpirácia vychádza z toho, čo v danom príbehu nájdeme, čo sa nám na ňom páči alebo čo chceme povedať. Takže nejak zrozumiteľne pretlmočiť nejakú myšlienku alebo príbeh, to je to, ako k tomu pristupujeme. Keď naozaj niekto chce niečo buď predať alebo komunikovať, je to jedno, či to je z nejakého komerčného prostredia alebo kultúrneho alebo nejakého iného, tak jednoducho tá myšlienka musí byť zrozumiteľná pre ľudí, ktorí ten dizajn komunikačne majú vnímať, aby proste pochopili tú ideu alebo tú myšlienku, ktorú im má ten dizajn ponúknuť. Alebo ich osloviť alebo nejak zasiahnuť, inak to vôbec nemá zmysel. Dizajneri, ktorí komunikujú nejakú informáciu, sú schopní pracovať v oveľa takom väčšom kontexte. Pracujú s priestorom, pracujú v meste, pracujú napríklad s expozíciami, múzeí, tvoria výstavný dizajn, rôzne inštalácie, rôzne pútače. Platí to aj o minulosti, aj o súčasnosti. Do tejto expozície sme vybrali iba 3 diela. Taký ten historický pohľad nám zastupuje Milan Veselý, ktorý je významným grafickým dizajnérom, známym z rôznych realizácií, či sú to logotypy, či sú to knižné, rôzne realizácie. Ale veľkú časť jeho tvorby práve zaberal taký ten priestorový dizajn. V expozícii máme jeden pútač, je to pútač na bienále ilustrácie, je to samozrejme model, teda musím dodať. Takže zbierame jednak tie modely a potom aj fotografickú dokumentáciu. Tých realizácií, ktoré Milan Veselý urobil, je oveľa viacej. Veríme, že do zbierok sa nám podarí získať mnohé z jeho modelov. Potom druhým takým príkladom je experiment, je to taký písmový systém face to face od Ondreja Gavaldu, ktorý bol jeho diplomovou prácou. Tu znovu vidíme to, že akým rôznym médiom sa môžu títo dizajneri zaoberať, môžu používať rôzne prostriedky, že tá komunikácia naozaj nemusí sa odohrávať iba v tom 2D, že na nejaký billboard napíšete typografiu, skombinujete to s fotografiou, ale že tých možností je oveľa viacej. A potom už taká ešte širšia spolupráca s architektami je príklad diela Marcela Benčíka a architektonického štúdia 2021. Je to veľká realizácia na Farských schodoch, balustráda v Žiline. Ja pochádzam zo Žiliny a trúfam si teda povedať to, že ja to prostredie celkom dobre poznám. Poznám možno, že aj, alebo cítim, že poznám tú mentalitu obyvateľov v tomto meste a teda spolu aj s chalami architektami sme hľadali nejaké riešenie, ktoré bolo istým spôsobom ústretové pre obyvateľov a hlavne riešenie, s ktorými sa dokázali obyvateľia Žiliny nejakým spôsobom identifikovať. Uvažoval som nad tým, že čísla sú vlastne niečo, čo je veľmi taký ako keby vhodný prostriedok na komunikáciu. Čísla sú vlastne veľmi abstraktné, čísla je možné kombinovať, čísla sú schopné v sebe niesť akúkoľvek ďalšiu informáciu. Vždy si to vlastne len pýta to, aby sme za tým číslom vedeli pomenovať, čo to číslo znamená. Teda napríklad počet obyvateľov v meste, počet ľudí, ktorí navštívili Považskú galériu umenia, ľudia, ktorí boli na premiére v Mestskom divadle, alebo absolventi
Žilinskej univerzity. A druhé bolo to, že my sme predsa len i napriek tomu, že to celé je veľmi statické, tak urobili sme to, že je to vlastne také, ako keby také digitálky, ktoré v sebe obsahujú 6 tabulí s číslom a v podstate 6-miestne číslo je takmer akékoľvek číslo, ktoré sa s tým mestom spája. To znamená, že tá mechanika toho celého umožňuje to, aby sa tie číslice dali vymieňať. Dizajn sám o sebe, alebo to je grafický dizajn, alebo vizuálna komunikácia sama o sebe je vlastne istým takým nejakým prostriedkom, ako to už má sama v názve, je prostriedkom na komunikáciu a je schopná niesť istý typ informácie. To znamená, že akýkoľvek dizajn grafický prináša alebo prenáša informáciu. To znamená, že informáciu zoberie, nejakým spôsobom ho dekoduje, nejakým spôsobom ho transformuje a dostáva ho ďalej nejakému ďalšiemu užívateľovi, alebo divákovi, alebo návštevníkovi, alebo akokoľvek toho človeka, alebo tých ľudí nazývame. No a to, že sa to deje v priestore, si myslím, že je veľmi dôležitým, ako keby mestotvorným prvkom. To znamená, že to mesto je, alebo to ten priestor, alebo verejný priestor je veľmi zaujímavý práve tým, že tú informáciu, ktorú sa snažíte zdieľať, vidí naozaj veľmi veľa ľudí. A myslím si, že pokiaľ kdokoľvek, či už je to mesto, či je to kultúrna inštitúcia, či sú to neziskové organizácie, nech to je kdokoľvek, tak to mesto je skvelým miestom na to, aby sme mohli odkomunikovať naše postoje, odkazy a názory. Zbierky múzea nemajú mať len tie klasické disciplíny, len tie klasické časti, zameranie na materiály, ale musíme stále vlastne pátrať po tom, čo sú tie možno hraničné disciplíny. Práve tá práca s priestorom je veľmi zaujímavou súčasťou práce všetkých dizajnérov. Tí, ktorí robia produktový priemyselný dizajn, tak vedia, že aké je veľmi dôležité narábať s rôznymi proporciami, narábať s tým, ako ten objekt v nejakom priestore funguje. Ale niekedy sa teda opomína aj to, že aj grafický dizajn, komunikačný dizajn pracuje s objektom, už len samotný knižný dizajn napríklad, ale vlastne tieto realizácie v priestore nám ukazujú, že dizajn je oveľa širšia oblasť, ako si možno niekto pomyslí, keď si predstaví pod dizajnom iba objekty alebo iba nejaké grafické informácie.